Rytieri chceli pred domácimi fanúšikmi nadviazať na dobrú hru z prvých dvoch zápasov série. Prvá štvrtina priniesla vyrovnanú hru a na oboch stranách sa hral pekný basketbal. Zverenci trénera Zlatka Jovanoviča v druhej štvrtine využili zaváhanie Spišiakov a do prestávky viedli rozdielom 7 bodov. Po zmene strán to bolo zo strany Rytierov najmä v defenzíve bezduché a náskok dobre hrajúceho Komárna narastal. Spišiaci slabou obranou dovolili v tretej štvrtine svojmu súperovi mnoho ľahkých košov a do poslednej časti tak vstupovali s 15-bodovým mankom. Rytieri do konca zápasu nenašli recept na dobre brániace Komárno a po slabom výkone prehrali 78-92. A ja som sklamaný z toho, ako sme dneska vyzerali. Beriem to na seba, ja som tréner tohto tímu a proste nie je dobre, lebo celú sezónu hráme dobrý basketbal, sme na svojom alebo blízko maximuma. Viac ako tréner to nemôžem pýtať, ale dneska som sklamaný. My tým, že sme sa nechytili v obrane, nemali sme žiadne rýchle protiútoky, žiadne ľahké koše a jednoducho potom to začalo. Začali sme po sebe ukazovať prstami, hentam, ten urobil toho chyba a jednoducho sa nemôže stať. To bol asi náš najhorší zápas a sme vyzerali najhoršie ako tým celej sezóny. Predvedli sme dobrú obranu hneď od prvej minúty, sme nastúpili agresívne, Spišské sme nedovolili skórovať vôbec žiadne ľahké koše a to chceme ukázať aj v stredu na najbližšom zápase a budeme sa snažiť ukončiť sériu. Komárno sa týmto víťazstvom ujalo vedenia v sérii 2-1. V stredu 26.4. môžu na domácej palubovke rozhodnúť o postupe do finále. Prípadný 5. zápas sa odohrá v sobotu 29.4. v Spiskonoveskej športovej hale. Sezóna nie je ukončená. Budeme mať čo robiť Komárne, ale nie je nemožné vyhrať Komárne. A ideme sa tam pobiť a chceme, aby sme sa všetci pobili a vyzreli ako tým. A čo sa stane, sa stane. Treba dať hlavy hore a pripraviť sa na stredu. A nás čaká čokoľvek v stredu v Komárne a musíme vyhrať.